Moje meno je Branislav Celský, som majster odborového cyklu v odbore grafik digitálnych médií. Tento odbor pracuje viac s kreativitou, nie je to len čisto technický odbor, takže žiaci, ktorí ho navštevujú, by mali mať schopnosť kreatívne myslieť a tvoriť. Zaoberáme sa, čo sa týka technológií, dosť širokým spektrom spracovania digitálneho obrazu. Začíname bitmapom, vektorom, vektorovou grafikou. Sú tam aj základy fotografie, točenia a spracovania videosekvencií. Pokračujeme front-end developerskými projektami webovej grafiky. Preto statická grafika, potom neskôr v vyšších ročníkoch sa prechádza na webové stránky a nové technológie. Spomeniem niečo ako Tailwind, alebo Bootstrap, alebo HTML, CSS, JavaScript. Ďalšie veci, s ktorými tu pracujeme, je 3D modelovanie, 3D tlač alebo návrh 3D vizualizácií. Tak ja som si vybral tento odbor, lebo ma zaujímalo umenie. Z našich odborných predmetov, čo máme, tak tam vytvárame rôzne dizajny alebo niečo ohľadne našej školy. Náš kolektív je určite parádny, vieme sa zabaviť aj všetko a aj s majstrami si dokážeme pokecať, takže tiež dobre. Sú tu základné predmety, hlavne slovenčina, matematika, angličtina ako normálne. Potom sú tu tie odborné, čo je vlastne zamerané na ten náš odbor, ako napríklad technické zariadenia ohľadne počítačov. Robíme blendery, Krita alebo Inkscape. Ak ťa zaujíma kreslenie alebo nejaké dizajny, grafika, vytváranie web stránok, nejaké online spracovanie AI a takéto, tak určite náš odbor je na to určený. To je dobrá voľba a dá sa v tom uplatniť, keď na sebe pracuje.